Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Rovomisia. V minulom dieli som zabudol vymeniť to úvodné intro, ktoré som hovoril dlhšie, dosť dlhšie ako to úvodné intro prebiehalo. V tomto dieli som to už napravil, no a pretože to intro je pomerne dlhé, tak budem hovoriť aj dlhšie. A i toto neprebiehalo bez problémov. Musel som prispôsobovať zvuk, pretože výnimočne je to intro video so zvukom. Takže som ho stíšil, takže dúfam, že teraz ma už lepšie počuť. Tak čo sme zatiaľ dosiahli v tejto sérii? Vieme používať jednotlivé príkazy, a hlavne vieme používať, alebo učíme sa používať cyklus. To cyklus, to je to opakovanie. Bez opakovania by bolo programovanie utrpením, by sme museli písať opakovanie po sebe ten istý príkaz. No a vďaka tomu opakovaniu je to veľmi pohodlné. Takže dajme sa hneď do práce, prejdeme na prehľad úloh. A v časti opakuj enkrát nás čaká level nájdi cestu. Môžeme použiť iba 4 bloky, takže musíme nájsť niečo, čo sa opakuje. Tak prvý príkaz je jasný. Máme jedinú možnosť letieť doľava. Potom máme opäť jedinú možnosť zostaviť tento meteoroid. No a keď chceme použiť opakovanie, tak nám zostáva už iba jediný príkaz. Tu už máme dve možnosti, buď letieť doľava alebo doprava. Ak by sme leteli doľava, to by nebolo dobré, pretože keby sme to opakovali, tento vzor doľava, výstrel doľava, išli by sme znova na začiatok, čiže doľava. A to by sme dostali mimo hracej plochy, tak budeme musieť letieť doprava. Takže náš vzor je doľava, výstrel, doprava. Tieto tri slova sa musia opakovať. Doľava, výstrel, doprava. Doľava, výstrel, doprava. Sa to opakuje celkovo trikrát. Zostavíme 3 meteoroidy. Takže najskôr doľava. Sme tu. Vystrelíme a letíme doprava. Malo by to byť všetko. Skúsime to. A vidíme, že to funguje. Bolo to. Perfect. Majte sa.